jak říká Ektor. Hej, pravica. Pozor. Start. Práve ste videli závod na mini štvorkolkách, čo bol iba taký malý tréning na to, čo nás čaká tu, Fajtiikk. Čo sú tieto diabolské stroje? Krása, krása. To sú monster traky medzi štvorkolkami. Aké máte pocity pred prvým zápasom? Kamo, som trošku nervózny, ale Klepeto robí autopilota. Takže všetko bude v porádku, verím tomu, že mi to ušoferuje. A vy máte aké pocity z tohto prvého zápasu? Kamo, to je jasné, že ja vyhrajú, vole. Že si budem nalhávat. Kamo, vyfukal som mu gumy. Vyfukal som gumy. Tak na to sa pozrieme, na to sa pozrieme. No! Klepeto. Ultimátna challenge. Exploited versus tento šialený bík. Poďme na to. Súboj titánov. Expo s Fajtiikkom proti Tomáš Touha s Vláďom. Ukážeme mu, že je to motivace iná. Tak premotivovaný. Typical.